Patrik, dneska ideme ukázať vám, ako, idem vám ukázať, ja som pomýlený, prepáčte, ako nahrávať takto obrazovku na PC, hej. Videli ste, čo tu mám, ale ako to dáte? No, za prvé, pôjdete na svoj vyhľadávač, alebo Google, na ktorý máte. Ja tu mám pekne Chrome. Tak. Teraz si vyhľadáte OBS a dáte Enter. To vám vyhľadá takýto software. No, vy si kliknete na túto prvú stránku a toto máte tu, hej. No a vy chcete si to nainštalovať, takže vyberete si, čo vy máte. Ak máte macOS, dáte si, ak máte Linux, dáte si to, ale ja mám Windows. Teraz sa vám to takto stiahne tu, pravo hore. OK. Keď to máte, tak si to tam spojaznite. Viete ako, to ja teraz už nechcem robiť, lebo viete ako to môže dlho trvať. No, a čo chcete teraz? Pôjdete do tej aplikácie, ktorú ste si... Môžete si na YouTube pozrieť, že ako si to spojazniť. Tam máte, že finish, install a tak. Takže ja to už mám, takže... Ja teraz kliknem na OBS Studio. Aha, už je spojazne nám sme. No, tak ja už mám takto. Tam si potom ešte musíte nejako, neviem čo urobiť. Ale to je jedno, bo teraz vidíte všetko, čo tu mám. Mám tu patrolka dole. Takto. Ale myslím, vy možno chcete tam nejakú profilovú, no. To je easy. Vy budete mať ale túto obrazovku, čo je tu, čiernu. Takže ako to urobíte, je, že máte tu zdroje, vy si kliknete pravým tlačítkom a dáte pridať. A dáte si zachytávanie monitora. To tu už mám. A zrazu sa vám tu objaví toto. Takže vidno to, čo je na monitore. No, tu môžete, že vypnúť obraz, teraz nevidíte nič, hej? Teraz som to zapol. No. Takže tu máte toto a teraz by ste určite potrebovali dať Benny. Dáte si, ak chcete tento obrazok, povedme tomu, hej? Takže vy chcete ten obrazok. Znova dáte pridať a obrazok, farbu, prehliadač, je jedno, čo chcete. Ľudia sa ospravedlňujem, ale Benny není ticho. Nechajte mi to chvíľku a ešte sa naučím aj jednu vec. Keď chcete pauznúť svoje video, stlačte toto. Bum! A už je to. Teraz, napríklad, povedzme tomu, že chcem farbu. Máte tu toto. Pomenujete si to. Dáte OK. No tu si môžete vybrať farbu. Ja si vyberám zelenú, hej. Dáte OK. To si môžete ešte nasieť. A teraz nevidíte zelenú však. My to takto teraz zmenšíme. A môžeme to dať hoci, kde ako chceme. Takže chcem, aby ste videli toto. A môžete urobiť nejaký green screen. To vám taktiež ukážem. Ale v inom videu. No a ak tu nechcete niečo, že ste omylom hej dali. Máte to takto zobrazené. Kliknuté.
A na klávesnici máte také tlačítko Delete vedľa taký, viete, tie šípky. No tak nad tým je Delete. No a vy to stlačíte. Chcete si istý, že chcete odstrániť farba? Áno. No už to je. Ajajaj, jasné, zabudol. Co sú tie scény? No. Scény sú taká vec, že toto je moja prvá scéna, čo vidíte teraz. A keď si ju prekliknem, tak vidíte, že tu si môžete znova vybrať... Ok, ľudia, ja práve editujem toto nádherné video, čo teraz vidíte, a pozrite sa. Idem, ja som tu omylom vypol, hej, a ak to bude vidno, no tak sorry, ja to už nemôžem opraviť, ale iba vám vravím, že jo, ok, už viete, bye. No ja tu mám zase zdroje, ale žiadne. Môžem si tu vybrať, pridať, dám si obrazok, oka, prehľadávať. No a vám ešte ukážem potom na tom. A chceme vidieť Bennyho. Poďme povedzme Bennyho, dobra? Dáme oka. A vy to už vidíte. Áno, to je Benny. Takže a teraz na druhou scénu. Tu mám Bennyho. A scéna, mám toto, scéna 2, Bennyho. Takže toto je ako také, tu si ešte môžete nastaviť FPS. Ja mám 60, aby sme mohli mať rýchlo. CPU je váš procesor, ako koľko žere z toho. Prechody, toto ešte neviem čo je, ale možno to potom vedieť. No, tu si ešte môžete, toto ešte nechápem, dobre, ja toto všetko som vám vysvetlil. Toto skúste pochopiť sami, to je virtuálna kamera. No a keď už mi Benny klope na dvere, že už chce ísť jesť, no tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber a like. A čaute, nezabudnite dať odber a like. Potom ešte si kliknite, že ukončiť nahrávanie, hej. To vám skončí to nahrávanie, čaute.